Tak tešíme sa všetci a už pred zápasom sme povedali, že sme členom v polčase a musíme sa sústrediť na tento druhý zápas a nedostať gól a nejaké dať a užiť si ten zápas. Myslím si, že ten los bol v tej celej súťaži pre nás najhorší. Mali sme najhorších súperov a myslím si, že zaslúžili sme si to finále a všetci sa tešíme. Ak sa mohli rozobrať ten dnešný zápas, asi ten rýchly gól bol taký dôležitý aj vzhľadom k tomu prvému zápasu a výsledku. Tak áno, je to určite, pomôže mužstvu, keď dáte v prvej minúte gól a potom vlastne pridali sme druhý a potom sme kontrolovali tú hru a mohli sme pridať ďalšie góly, čo sa ukázalo aj v druhom polčase a bolo 4, mohlo byť 6. Čo hovoríte na fakt, že v podstate v finále sa hral 2 týždňa, stále nevieme kde, rozhodnúť sa na zajtra, tak no, neviem, no pred súťažou sme zažiadali iba my, čo som počul, že na našom štadióne a teraz sa niečo k nám dostalo, že by sa to malo hrať na Slovene, takže neviem, kde je pravda a necháme sa prekvapiť. Prvý zápas, myslím, že na jaro po tom zranení, tak ako sa cítil na tom ihrisku? Tak nie je to jednoduché, od decembra som v podstate nehral, nie, takže som rád, že noha mi drží a môžem nejako pomôcť mužstvu a teším sa vlastne ešte na ten záver ligy aj sezón. Bola to dnes taká veľmi uľahčená pozícia proti tomu súperovi, ktorý teda má problémy a má každé stretnutie inú zostavu, dá sa povedať? A nemyslím si, že každý zápas je ťažký. Kebyže dali nám oni prvý gol v prvej minúte, možno ináč by to vyzeral ten zápas, ne? Ale máme dostatočne skúsené mužstvo a aj široký kader, že každý, kto príde, nahradí toho ďalšieho a hovorím, sme dobré mužstvo, máme dobrý kolektív a tešíme sa hlavne. Teraz sa musíme sústrediť na víkendový zápas a dať do toho všetko a tešíme sa. Ten Slovan, to je obrovská motivácia, lebo v líge vás teda predbehli, takže v tom pohári je tam priestor na to im to nejakým spôsobom vrátiť. Áno, tak jasné, je výhodové to, že to iba na jeden zápas, že nie je to na nejakých 30 zápasov, nie, že keď sa rozhoduje v tej lige a my sa na to veľmi dobre pripravíme a tešíme sa, chceme si užiť ten zápas.